Čo nové, profesor 111. časť. Vítajte pri dnešnej časti našej série. Ahoj, Martin. Ahoj, Walter. Ako sa máš? Veľmi dobré a ty. Mám sa dobré, ďakujem. Čo máme dnes na programe? Budeme hovoriť o frančeskovej ekonomike, ktorá náhodou zapadá do vzorca nového svetového poriadku, čo náhodou vyvracia fakt, že je to len konšpiračná teória. To sa mi páči. Začnime modlitbou. Náš nebeský oče, opäť sme vďační, že nám umožňuješ viesť tento rozhovor o veľmi dôležitých veciach. Prosíme, požehnaj nám a osviet naše mysle duchom svetým a ďakujeme ti. V Ježišovom mene, amen. Vieš, Martin, ľudia hovorili, že keď sa pandémia skončí, vrátime sa nazad do normálu. Ale náš názor bol, že je to len začiatok veľkého skozu. Áno. Ale možno sme to zle pochopili. Povedali totiž, že to bude nový normál. Áno a povedali, že to bude reset, ale my sme hovorili, že to bude veľký sklz do záhuby. Vieš, Martin, vždy sa snažíme dať do súvisu dianie vo svete s biblickým obrazom. A biblický obraz je taký úžasný. Potrebujeme to znova urobiť, potrebujeme naše mysle nasmerovať k tomu, kde v prúde času sa nachádzame. Áno, a deje sa veľa vecí. Niečo tu, niečo tam a je to. Zdá sa, že to navzájom nesúvisí. Presne, ale všetko je to prepojené a Biblia je katalyzátorom, ktorý používame, aby sme videli, ako to navzájom súvisí. Je to ako plán, že? Celý názov nášho dnešného rozhovoru je Francesková ekonomika, prvá časť. Dôsledky vojny. Vojny celkovo, nie tej konkrétnej, ktorá práve teraz prebieha a načasovanie tejto konkrétnej vojny je veľmi zaujímavé, pretože prichádza bezprostredne po zdravotnej kríze na tejto planéte. Táto vojna odhaľuje vo veľmi silných úvodovkách ekonomické problémy, najmä finančné problémy, problémy so zásobovaním a všetko ostatné, čo musí byť napravené, ak chceš zresetovať svetový ekonomický, sociálny a náboženský poriadok. Social, order. Áno. Ak chceš zaviesť nový poriadok. Toto je dokonalý scenár. Áno. Martin, vezmime do rúk túto dobrú knihu a nalistujme si Zjavenie 11. Zjavenie 11 je fascinujúca kapitola. Udáva tón udalostí, ktoré sú jadrom knihy zjavenia. V kapitole 10 máme odpečatenie zapečateného zvytku, čo je samozrejme odkazom na Daniela. Pretože tam je jediný zapečatený zvytok v Biblii a musíme byť dôslední, že... Inými slovami je to odpečatenie zvytku, ktorý nám má pomôcť porozumieť prorockým udalostiam v posledných dňoch. Potom zjavenie 11. Ešte než to poviem, posledné dni doba konca. Podľa Daniela doba konca začína, keď sa skončí 1260 dní, čo bolo v roku 1798 však. Čo sa stalo v roku 1798? Šelma vtedy dostala smrteľnú ranu. Inými slovami, stratila svoj politický status. A k tomu došlo, keď Rím stratil svoju politickú moc, prišiel o pápežské štáty, ktoré sa zmenili na sekulárne štáty. Pápež bol vzatý do zajatia a zdalo sa, že stratil politickú moc, nehovoríme o náboženskej, ale o politickej moci. V zjavení sa však dozvedáme, že táto moc bude obnovená a že jej obnovenie nejaký čas potrvá. Ale napokon, tak ako v stredoveku, keď kráľovstvá sveta dali svoju moc šelme, keď bude toto obnovenie dokončené, kráľovstvá opäť dajú svoju moc šelme. Než to bude môcť byť dosiahnuté, dochádza k činnosti, ktorá prebieha v skrytosti. Keď sa pozrieme do Zjavenia 11, čítame tu o konflikte medzi touto mocnosťou a Božím slovom. Nejdeme preberať celú 11. kapitolu, len poukážeme na niektoré veci. V zjavení 11 teda v podstate vidíme vojnu proti Božiemu slovu, a do sveta je zavádzaná nová filozofia, filozofia francúzskej revolúcie, ktorá sľubuje slobodu od rôznych druhov útlaku a sľubuje aj bratstvo. Nie je to zaujímavé. Áno, bratskú lásku. Bratskú lásku. Inými slovami, filozofia stelesnená v politickom systéme, ktorým je šelma, napokon prenikne celý svet. A nakoniec to povedie k tomu, že králi sveta dajú svoju moc šelme. Čítame tu, že táto vojna proti Božiemu slovu bude mať za následok prakticky jeho vyhubenie. Ale potom dôjde k jeho vzkrieseniu a každý bude mať príležitosť skúmať ho, takže v tomto období vznikli aj všetky tie veľké biblické spoločnosti. Božie slovo sa dostáva do celého sveta, ale táto mocnosť, ktorá je Božím nepriateľom, pracuje v temnote. Čítame od verša 7, a keď dokončia svoje svedectvo. To sú tí dvaja svetkovia, ktorí symbolizujú starý a nový zákon šelma, ktorá vystupuje z bezodnej priepasti. Bude bojovať proti ním, zvýťazí nad nimi a zabije ich. Inak povedané, prebieha tu vojna proti Božiemu slovu a táto vojna je poháňaná mocnosťou, šelmou, ktorá reprezentuje politický systém, ktorá vystupuje z bezodnej priepasti. To je abysos. Alebo povedzme to takto. Mohol by to byť aj hrob. Takže táto mocnosť, ktorá dostala smrteľnú ranu, ožíva a so svojou filozofiou bojuje proti Božiemu ľudu a proti Božiemu slovu. A ako sme videli v predošlých dvoch častiach, na Božie slovo útočia aj tým, že ho menia. And their true word. Je to, ak môžem použiť túto terminológiu, totálny útok. O to tu ide. V každom prípade, keď táto šelma povstane so svojou filozofiou a v podstate v skrytosti ovládne zmýšľanie sveta a naplní svet svojou filozofiou. Potom v kapitole 12 vidíme mocnosť, s ktorou sa dostane do konfliktu a to s mocnosťou, ktorá reprezentuje Boha, s Božou církvou. Vidíme tu stručné dejiny Božej církvy v priebehu vekov, dokonca v dobe, keď prorokovali oblečení vo vrecovine počas tých 1260 dní alebo rokov pápežského útlaku. A potom nám je povedané, že nakoniec dôjde ku konfliktu medzi týmito mocnosťami zla, ktoré si v podstate vychováva drak. A verš 17 hovorí. A drak sa rozneval na ženu a odišiel bojovať s ostatnými z jej semena, ktorí zachovávajú prikázania Božie a majú svedectvo Ježiša Krista. To je Boží ľud, že? Vzostup tejto filozofie teda vrcholí v politickom systéme. Rím dostal svoju politickú moc nazad v roku 1929, kedy Mussolini vrátil malú symbolickú časť pápežských štátov však. A potom v zjavení 13 čítame o dejinách tejto šelmy, o tom, čo urobila, ako prenasledovala svetých, ako vyzerala a v podstate je to taký zložený prepis Daniela 7. Jeho, si mysledný, si ani... Nemá však úplnú politickú moc, pretože kráľovstvá sveta jej túto moc nevrátili, ale pracuje v temnote, táto šelma, ktorá vyšla z bezodnej priepasti. Vidíme tu teda históriu. Ale má aj reprezentanta, ktorý hovorí v jej mene, takže sa zdá, ako by to nebola šelma, ale v skutočnosti je to ona, v zákulisí. A je ním druhá šelma zo zjavenia 13. Táto druhá šelma koná v mene prvej šelmy všetko, čo mohla tá prvá šelma robiť celkom otvorene predtým, než dostala smrteľnú ranu. Tento dramatický príbeh nám teda hovorí o tomto konkrétnom božom nepriateľovi, ktorý kedysi bol, potom dostal smrteľnú ranu a nebol. Alebo sa aspoň zdalo, že nie je, zdalo sa, že dostal smrteľnú ranu, hovorí zjavenie, nebola to skutočne smrteľná rana, ale zdalo sa, že je. To je tá doba, kedy nie je a potom povstáva a opäť je. V zjavení 14 čítame o konflikte medzi touto ženou zo zjavenia 12, pravou Božou církvou a napokon jej ostatkom a medzi týmto systémom a o poslednom varovnom posolstve. V 14. kapitole je trojanielské posolstvo. O výsledku toho potom čítame v kapitolách 15 a 16, čo sa deje na konci tohto posolstva, padanie rán a tak ďalej. A potom sa dostávame k eschatologickej časti. Predošle sme už povedali, že zjavenie má chiastickú štruktúru. Takže udalosti sú tu často v opačnom poradí, takže sa zdá, ako by zjavenie 17 a 18 neboli zosynchronizované, pretože v kapitole 17 sa dejú veci, ktoré dianie v kapitole 18 v skutočnosti predchádza. To musíme brať do úvahy, ale nejdeme to celé študovať. Teraz sa chceme zamerať konkrétne na to, čo sa deje v zjavení 17. Jánovi je tu ukázaný veľký súd nad veľkou smilnicou a je nám povedané, že tento systém, tento smilný systém, ktorý je tiež náhodou aj šelmou alebo politickou mocnosťou, je v skutočnosti vedúcou mocou Babylonu. Vo verši 5 čítame. A na čele mala napísané meno, tajomstvo, Veľký Babylon, Matka smilníc a ohavností zeme. Je teda matkou všetkých smilníc a kolektívne sú nazvané Babylon. Smilnica alebo žena zlej povesti je církev alebo náboženský systém, ktorý je odpadlícky, čo sa týka Boha. Ona je matkou ich všetkých. To nám hovorí, že v akejkoľvek rade, či je to ekumenická rada, rada pre jednotu náboženstiev, či akákoľvek iná, bude materská postava. A je to zároveň aj šelma. Pretože je to aj politická postava. Takto sú teda spojení. Je tu aj zo pár detajlov o tejto žene. Bola opitá krvou svetých, to nás privádza nazad k mocnosti malého rohu u Daniela 7, a tak by nám malo byť zrejmé, s kým tu máme dočinenia. Takisto sedí na siedmých pahorkoch, čo je celkom opisné. Je to veľmi jasná nápoveda. Prejdeme až k dobe za týmito štádiami bola, nie je a má vystúpiť. Čítame o tom vo verši 10, kde sa píše. A je sedem kráľov. Päť ich padlo a jeden je, ten ďalší ešte neprišiel. A keď príde, musí zostať na krátky čas. Nejdeme podrobne skúmať túto postupnosť, sú o tom iné biblické štúdie, ale vo verši 11 stojí. Ašelma. Politický systém, ktorá bola a nie je, aj ona sama je u osmým a je z tých siedmych a ide do zatratenia. Je to veľmi stručný opis jej dejín. Bola to šelma mocnosť, inými slovami, mala politickú moc nad kráľmi zeme. Keď dostala smrteľnú ranu, prešla do štádia, kedy nie je. Potom vystúpila z tej smrteľnej bezodnej priepasti a išla bojovať proti Božiemu slovu a proti Božiemu ľudu, ako sme čítali v kapitole 12, konkrétne proti ostatku. Je tam spomenuté ich posolstvo a zvyšok môžeme sledovať na obrazovke, aby sme si priblížili, čo sa deje. Začnime od verša 12. 10 rohov, ktoré si videl, je 10 kráľov, ktorí ešte nedostali kráľovstvo, ale dostávajú moc ako králi na jednu hodinu spolu so šelmou. Je to veľmi zaujímavý verš. Pretože ak ešte nedostali moc, znamená to, že nejakú moc majú. Inak by neboli králi, ale nemajú túto moc spolu so Šelmou. Mm -hmm. Právo na túto moc máš až vtedy, keď si v úplnom súlade so Šelmou. Spomínaš si, ako sme hovorili o Jehuovi, ktorý mal tú frígickú čiapku. Bol podrobený Šalmaneserovi a mal moc vládnuť spolu so Šalmaneserom ako slobodný, nezávislý človek, ale podliehal určitým nariadeniam a príkazom. Takže 10 rohov. Vieme, že európske mocnosti boli známe ako 10 rohov a už sme hovorili o tom, že či sa zaoberáme desiatimi rohmi a všetkými národmi, ktoré z nich povstali, alebo či sa zaoberáme rozdelením sveta na 10 oblastí, je nepodstatné. Je to symbol celého sveta, ktorý bude vládnuť spolu so šelmou na jednu hodinu. Či je to prorocký čas, alebo či to znamená nejaký konkrétny krátky časový úsek, ako je to niekedy v Biblii, nemá v skutočnosti taký veľký význam. Faktom je, že desať rohov dostane moc ako králi na jednu hodinu spolu so šelmou. A aby sa tak stalo, musia prijať filozofiu šelmy. Však, Áno, takže budú musieť mať rovnaký spôsob zmýšľania. Presne to hovorí nasledujúci verš. Zjavenie 17.13 hovorí, tí majú jednu myseľ. Inými slovami, počas tých aktivít v temnote boli dobre indoktrinovaní. A čo potom urobia? Svoju silu aj moc dajú šelme. Z tohoto výroku je celkom zrejmé, že mali moc. Mali sekulárnu moc. Ale skutočnú moc máš podľa šelmy až vtedy, keď je sekulárny meč spojený s náboženským. Vtedy máš skutočnú moc, pretože vtedy ovládaš aj uctievanie. Zjavenie je o uctievaní. Vlastne celá Biblia je o uctievaní. Správne. O tom, kto je autorita. Kto je autorita. Takže budú mať jednu myseľ a svoju moc a silu dajú šelme. Inými slovami, k presadzovaniu príkazov šelmy budú využívať štátnu moc. A šelma spôsobí, že to bude vyzerať ako Božia vôľa. Áno, ale v skutočnosti je to jej vôľa, čo je v skutočnosti drakova vôľa, pretože drak jej dal svoju silu, trón a veľkú právomoc. Martin, čo urobia potom, čo dajú svoju silu a moc šelme? Toto je desivé. Tí budú bojovať s baránkom a baránok nad nimi zvíťazí, pretože je pán pánov a kráľ kráľov a tí, ktorí sú s ním, sú povolaní, vyvolení a verní. Proti komu teda bojuje? Proti Božiemu ľudu. A keďže bojuje proti Božiemu ľudu, bojuje proti Ježišovi. A proti jeho slovu. A povedal mi, vody, ktoré si videl, kde sedí smilnica, sú ľudia, zástupy, národy a jazyky. Martin, keď v Biblii sedíš, znamená to, že vládneš. Posadili sa na Mojžišovu stolicu, povedal Ježiš o farizeoch. Inými slovami, vládli nad ľudom. Keď si sadneš, keď Pilát išiel do Pretória, aby súdil, posadil sa. Kde táto vládnúca mocnosť sedí? Medzi ľuďmi, zástupmi, národmi a jazykmi. Je to univerzálna mocnosť. Či ju vidíme alebo nie, je nepodstatné. Podľa Biblie je tu. A tých desať rohov, ktoré si videl na šelme, tí budú nenávidieť smilnicu a spustošia ju a obnažia a budú jesť jej telo a spália ju ohňom. Toto je fascinujúce, Martin, pretože tesne predtým mali jednu myseľ a dali svoju moc šelme. Boli zjednotení v opozícii proti komu. Kristovi a jeho ľudu. A budú porazení. Inými slovami, keď budú porazení, uvedomia si, že boli oklamaní, pretože šelma im samozrejme sľubuje víťazstvo, že? Uvedomia si však, že boli oklamaní a musí tu dôjsť k zmene v ich postoji. Na nešťastie táto zmena postoja prichádza príliš neskoro. Áno, pretože doba milosti sa už skončila. Dôjde k nej až po ukončení doby milosti. Takže tých 10 rohov, ktoré si videl na šelme. Tí, ktorí šelme dali svoju moc, títo sa proti nej obrátia, budú ju nenávidieť a spustošia ju a obnažia a budú jesť jej telo a spália ju ohňom. To je fascinujúce. Trestom za prostitúciu bolo v starom zákone ukameňovanie. Pokiaľ sa nejednalo o céru kniaza. V tom prípade to bolo upálenie. Toto nám teda hovorí, že táto smilnica je nejako spojená s kniazstvom. Je niečím kniazom, je niečou cérou, konkrétne cérou draka. Ježiš povedal, bude vaším otcom Boh, alebo je ním diabol. Povedal farizeom, vy ste z oca diabla. Ona je dcérou tohto oca a bude spálená ohňom. Je to vlastne súhrn celého diania doby konca. Prečo? Lebo Boh dal do ich srdca, aby vykonali jeho úmysel. Opäť tu hovoríme o povoľujúcej Božej vôli. A aby boli jednej mienky a dali svoje kráľovstvo šelme. Boh to dovoluje. Inými slovami, Boh dopúšťa to, o čom v dnešnej časti budeme hovoriť. Boh to dopúšťa. Môžeme sa hnevať a búriť, koľko len chceme. Toto je diablov plán, ale Boh to dopúšťa. Prečo to dopúšťa? aby bol zjavený celý jeho plán a on ako pravý boh. Ako pán pánov a kráľ kráľov. A aby ľuďom umožnil robiť informované rozhodnutia. Aby si raz nemohol povedať, ale ja som to nevedel. Presne. Musí to teda byť veľmi prominentné. Boh dopúšťa, aby sa zjednotili a dali svoje kráľovstvo šelme, až kým sa nesplnia slová Božie. Môžem teda usúdiť, Martin, že keď králi ešte nedali svoju moč šelme, je to o mnoho viac v súlade s Božou vôľou, ako to, že jej ju dajú. Rozhodne, a sú tu aj slová, až kým sa nesplnia slová Božie. Boh povedal, že sa to stane. Je to proroctvo. Na konci sa teda nebudeš môcť vyhovárať na neznalosť. Je to fascinujúce. Martin, keď sa na to pozeráš, stojí tu, až kým sa nesplnia slová Božie. Inými slovami proroctvo sa naplní, že... Hovoríme o tom už roky a tí, čo sa stavajú proti tejto filozofii, proti tomuto biblickému obrazu, budú kričať konšpirácie a až do omrzenia vykrikujú a píšu o konšpiračných teóriách. Rád by som vedel, čo povedia, keď sa ukáže, že tieto konšpirácie sú biblickými kritériami overené fakty a sú pravdivé. Potom nebudú môcť povedať pardon. Mýlili sme sa. Bude tu potom plač a nárek a škrípanie zubov. A žena, ktorú si videl, je to veľké mesto. Martin je len jedna církev, ktorá je nazývaná mestom, dokonca aj svojimi vlastnými členmi, a to je rímska církev, ktoré kraľuje nad kráľmi zeme. Takže aj keď sa teraz nezdá, že kraľuje, pretože jej ešte nebola daná moc kraľuje. Áno. Oni všetci konajú jej príkazy. Konajú jej príkazy. Toto je prorocký obraz a či sa nám to páči alebo nie, tak toto je, pretože Boh to povedal a preto to tak je a nemožno pred tým ujsť. Takže môžeme po tomto krátkom úvode prejsť rovno k tomu, kde v prúde času sme. Prosím, tu je článok z National Catholic Reporter z 29. marca 2022. Prečo môže františková ekonomika vyvinúť novú ekonomiku a vytvoriť lepší svet, Martin? Už samotný tento názov vytvárajú kráľovstvo na tomto svete, na Zemi čo hovorí Biblia o kráľovstve tohto sveta. Bude zničené. Neostane nič okrem prachu a popola. A ak si jeho priateľ, budeš zničený spolu s ním, pretože si nepriateľ Boží. Z vlastného rozhodnutia. Z vlastného rozhodnutia. Takže už samotný názov tohto článku ti hovorí, že je tu vážny problém, pretože je to v priamom rozpore s tým, čo hovorí Biblia. Takže ako podľa nich vyzerá tento lepší svet? Františkom je tu pápežov menovec Svetý František z Asisi. Cieľom je vyvinúť novú ekonomiku pre 21. storočie, ktorá bude reagovať na výzvy našej doby. Kresťania, židia, moslimovia, buddhisti, hinduisti, konfuciáni, domorodí, vodcovia a sekulárni filozofi. Zastavme sa tu. Čo sme si práve prečítali? je matkou. Smilníc, smilníc, čo predstavovala smilnica. Niekoho, kto je proti Bohu. Je to odpadlícky systém. Znova a znova zistujú, že existujú spoločné pohľady na to, ako postupovať v záujme globálneho spoločného záujmu. Spoločného dobra. Dôrazne odporúčame veľkú radosť z ponorenia sa do sociálneho učenia církvy, počnúť s nedávnymi pápežovými encyklikami. Mladí ľudia v Asisi a naši študenti po celom svete srdečne súhlasia. Nestáva sa tak často, aby sa človek intenzívne zaoberal myšlienkami Aristotela. Ježiša, Tomáša Akvinského, Františka z Asisi, ekumenického patriarchu Bartolomeja z Konštantínopolu, veľkého imáma Šejka Ahmada A.L. Tajíba z Univerzity A.L.A. Zehar a pápeža Františka. Martin, ak tu máš Aristotela a Ježiša v tej istej vete, je tu súlad alebo... Je tu veľký konflikt, ktorý nemôže, týchto dvoch nemôžeš stavať na tú istú úroveň. Okay. Ak chceš Ježiša zaradiť do tejto kategórie spolu s Tomášom Akvinským, ktorý hovorí, že ak si chudobný vezme to, čo patrí niekomu inému, nie je to hriech, pretože mu to v skutočnosti nepatrí, hoci v prikázaní je. Nepožiadaš, čo je tvojho blížneho, Tomáš Akvinský, ktorý je podľa nich svetý. Hovorí, že kradnutie je za týchto okolností úplne v poriadku. Ježiš povedal, ak chcete mať život, zachovávajte prikázania. Máme tu teda rozpor, že? A prihodiť sem aj Aristotela je absolútne ohromujúce. Tento Ježiš teda nemôže byť Ježišom z Nazaretu. Nie. Musí to byť iný Ježiš. Mohol by to byť Barabáš. Áno. Budeme o tom hovoriť inokedy. Zaujímavé je aj to, Vieš, základom, na ktorom chcú postaviť túto novú ekonomiku, sú nedávne pápežové encykliky. Správne. Ktorými boli, ako tu čítame, fratelli Tutti. To je bratstvo, bratská láska, a laudáto si životné prostredie a tak ďalej. Toto tvorí celú túto vec. V kapitole 17 sme čítali o dvoch aspektoch tejto mocnosti. Je to šelma, teda politický systém, ale je to aj smilnica, v skutočnosti matka smilníc. To je náboženský systém, že? Áno. Toto sa mi zdá náznakom toho, že má plný súhlas náboženského systému. Úplne poslednou vecou, ktorá sa teda musí stať, je, že sa pridajú aj politické systémy a dajú svoju moc šelme. To je to, na čo čakáme. To prvé sa už naplnilo. Kto by si pred pár rokmi vedel predstaviť, že to dnes už bude naplnené? Myslím, že ani netreba chodiť ďaleko. Ešte tri roky dozadu to nebolo také jasné. Nebolo to také jasné však. Keď som sa ženil, ako som už mnohokrát rozprával, rodina mojej ženy nám neprišla na svadbu, pretože som patril k systému šelmy. Sociálne učenie cirkvy umožňuje každému zapojiť sa do tohto 2000 rokov starého rozhovoru. Tento rozhovor môže byť odrazovým mostíkom pre lepší svet. To je skutočný cieľ Františkovej ekonomiky. Takže táto utópia, o ktorej hovorí, je v skutočnosti veľká nočná mora, ktorá spôsobí situáciu, kedy králi sveta túto mocnosť začnú nenávidieť a zničiajú. Doba súženia, aké ešte nikdy nebola. Ale my budeme uprostred toho, že... Ale potom, čo svoju moc dajú šelme, budú bojovať proti Božiemu ľudu. Musíme teda byť na samom okraji tejto udalosti, že? Ako vytvoríš veľkú krízu? Jednou z vecí, ktoré urobíš, je spôsobenie potravinovej krízy. Áno, a aj to je následkom tejto vojny. Takže treba nejaký precedent, aby si tú potravinovú krízu vysvetlil. Hovoria o klimatických zmenách, ale úroda sa stále rodí aj napriek ich argumentom v prospech teórií o klimatických zmenách. Hoci sa zdá, ako sme už veľakrát diskutovali, že tieto fakty a filozofia proste nejdú dohromady. Potrebujeme teda inú krízu. Čo treba zásobovacia kríza? Ako ovplyvníš potravinovú krízu? Prídeš s ďalšou katastrofou, s ďalšou formou chaosu, z ktorého potom vytvoríš poriadok, ktorý chceš. Ak sa pozrieme na pandémiu, už tá začala túto potravinovú krízu narušením zásobovania a dokonca aj výroby. Tu je rozhovor z YouTube kanálu Vion a je zaujímavé, že tento kanál bol na chvíľu zrušený a potom sa opäť objavil. Áno. YouTube ho zrušil, no vyvolalo to takú búrku nevôle, že ho do 12 hodín obnovili. Vypočujme si, čo hovoria. Táto vojna, dámy a páni, púšťa žilou nám všetkým. Máte doma auto? Na čo jazdi? Myslím, že na benzín alebo na naftu. Jazdiť na nej bude vďaka vojne na Ukrajine drahšie. Skoro 12 ropy vo svete pochádza z Ruska, ktoré je jedným z troch najväčších hráčov na trhu s ropou a táto krajina je teraz vo vojne. Aké drahé to presne bude? Hovorme o Indii. Rezervná banka Indie hovorí, že každé zvýšenie cien ropy o 10 dolárov zvyšuje infláciu o 0,5 Devastácia Ukrajiny pre vás v podstate znamená infláciu. Táto vojna narušila globálne zásobovanie slnečnicovým olejom a kuchyne po celom svete, to čo skoro pocítia. Opäť sa pozrime na Indiu. Viac než 70% slnečnicového oleja v Indii sa dováža. Náklad 380 000 ton slnečnicového oleja z oblasti Čierneho mora do Indie uviazol. Správy tiež hovoria, že ceny jedlého oleja by mohli do pár týždňov narásť, takže varenie doma bude drahšie a takisto doručovanie jedla domov. Ukrajina je aj dodávateľom kukurice. V skutočnosti je jedným z piatich najväčších svetových vývozcov kukurice. V roku 2019 Ukrajina exportovala 35,9 milióna metrických ton kukurice. Veľkým hráčom je aj Rusko spolu s Ukrajinou predstavuje 19% svetových zásob kukurice. Táto vojna bude mať dominový efekt na cenu kukuričných cerálií, kukuričných vločiek a dokonca aj popcornu. Ukrajina je mimochodom najväčším dodávateľom kukurice pre Čínu. Ďalej je tu pšenica. Rusko je najväčším svetovým dodávateľom pšenice. Rusko predstavuje 20% a Ukrajina 10% celosvetového exportu pšenice. V roku 2021 išlo 70% ruskej pšenice do západnej Ázie a Afriky. Táto oblasť bude čoskoro platiť viac za múku, cestoviny, chlieb, pizu, v podstate za každý pšeničný produkt. Máme teda potravinovú krízu, hovorí o nej každý národ na svete. A máme energetickú krízu. Martin, nie je zaujímavé, že ešte pomerne nedávno za Trumpa bola Amerika úplne nezávislá, čo sa týka potreby ropy, a že táto nezávislosť sa skončila hneď po nástupe novej vlády. Je to takmer ako príprava na krízu. Bolo to takmer ako by pripravovali nejaký plán. Áno a zásobovanie potravinami. Tu treba niečo veľmi špecifické, lebo problémy so zásobovaním potravinami nemožno vysvetliť len exportom z Ruska a Ukrajiny. Sú ďalšie krajiny, ktoré to môžu prevziať. USA sú obrovským producentom obilnín, mnohé krajiny sú schopné dopestovať obilie, takže tu musí byť nejaký iný faktor, a tým je samozrejme hnojivo, pretože jedna zo zložiek hnojiva je zjavne dovážaná, najmä z Ruska. To má dopad na celosvetové poľnohospodárstvo. Inými slovami, hovoria, že niečo ako nezávislá krajina neexistuje. Všetko je vzájomne závislé. Všetko je prepojené, ak si niekto niekde kýchne, nádchu dostane ďalší, ktorý je úplne inde. Ako dlho to plánovali? Celé desaťročia. Toto všetko je súčasťou starého svetového poriadku. Áno. Stačí sa pozrieť na situáciu v našej vlastnej krajine. Ako sa už pred rokmi zmenili zákony týkajúce sa pestovania čokoľvek, napríklad aj dreva. Nie, toto musí byť z toho a toho regiónu, alebo obilia. Nie, už sa nebudeme zameriavať na túto odrodu, to bude robiť Austrália a my budeme pestovať toto. Mm -hmm. Nebudeme si sami vyrábať oceľ. Budeme vyvážať železo a dovážať oceľ. A tak sme na sebe vzájomne závislí a nie nezávislí. Bola to súčasť vtedajšej priemyselnej revolúcie. Vymysleli celý tento scenár, aby celé toto už fungovalo, keď budú chcieť zaviesť tento nový plán. Urobili svet tak vzájomne závislým, že z celej tej mašinérie nemôžeš odstrániť ani koliesko bez toho, aby sa to celé nezrútilo. To urobili však. Možno už nikdy nebude doba, kedy bude nejaký národ sebestačný. Taký bol plán. Teraz treba spôsobiť krízu, pretože národy lipnú na suverenite. Tejto suverenity sa treba zbaviť. Moc musí byť daná šelme a potom bude moc centralizovaná. Hovorí sa žiadna bolesť, žiaden zisk, alebo bez práce nie sú koláče. Ordo ab chao. Vidíme, že tieto veci sa už dejú. Už sú súčasťou sociálnej štruktúry. Španielsko supermarketom povoluje predávať na prídeli, aby sa predišlo nedostatku. Podľa nového ustanovenia zverejneného v stredu v štátnom oficiálnom vestníku môžu španielske supermarkety legálne rozhodovať, že nákup určitých produktov bude na prídel. V texte, ktorý poskytuje právne krytie, sa uvádza, že obmedzenia možno uplatniť výnimočne a keď nastanú mimoriadné okolnosti alebo nepredvídané udalosti, ktoré to odôvodňujú. Španielsko zápasí s vlnou sociálnych nepokojov kvôli nekontrolovateľnej inflácii a rastúcim cenám vodiči nákladných aut štrajkujú, výroba je prerušovaná a farmári a rybári masovo protestujú. Aj rastúce ceny energií v Španielsku vyhnali mieru inflácie na 37-ročné maximum, pričom v marci vyskočila na 9,8% zo 7,6% vo februári. Martin, je to problém len v Španielsku? Nie je to problém po celom svete. Áno, bez ohľadu na to, na ktorú krajinu sa pozrieš. Je to zaujímavé. Ako si práve povedal, je tu táto bolesť, bez ktorej nebude žiadny zisk. Nemyslím si, že by to fungovalo, keby to boli napríklad dva ostrovy v Tichomorí, ktoré sú vo vojne. Bolo treba, aby do vzájomného konfliktu vstúpili, alebo potenciálne vstúpili superveľmoci, aby to fungovalo. Make this thing work. A počas pandémie, kedy sa už začal objavovať tento prídelový systém, si na to ľudia postupne zvykli. Áno, boli na to pripravovaní. Je tu aj ďalší faktor. Keď začneš spôsobovať nedostatok, začne to vyvolávať paniku. Hmm. Čo ak môžeš aj tento nedostatok využiť k tomu, aby si kontroloval správanie? To je to, k čomu dôjde. Je teda možné, Martin, pospájať tieto veci takým spôsobom, že budeš kontrolovať sociálne správanie? Rozhodne to k tomu speje. Jednou z vecí, ktoré by si musel otestovať, je občianská poslušnosť. Potrebuješ vytvoriť situáciu, v ktorej môžeš otestovať ochotu občanov podriadiť sa určitým veciam týkajúcim sa občianskej poslušnosti. Myslím si, že jednu vec zaviedli počas pandémie. Zaviedli certifikát, ktorý ti dáva ekonomický prístup alebo ti v ňom bráni, podľa tvojho rozhodnutia. Radšej buď za dobre so šelmou, lebo inak. Stále máš na výber. Ale ak s nimi nie si v súlade, sám sa vylúčuješ. Nevylúčujú ťa oni. Diabol túto voľbu ospravedlňuje, Martin, pretože Boh robí niečo veľmi podobné. Boh hovorí, buď sa podriadiš mojim prikázaniam, alebo budeš zničený. Diabol sa pokúša o to isté. Hovorí, buď sa podrobíš mojim nariadeniam, alebo budeš zničený. Má to však jednu slabinu. Diablovo zničenie je len dočasné. Božie zničenie je trvalé. Stránka Time hovorí i OSN, potravinová kríza spôsobená vojnou na Ukrajine je najhoršia od druhej svetovej vojny. Nie je to teda problém Španielska, nie je to problém Spojeného kráľovstva, je to celosvetový problém. Šéf Svetového potravinového programu VFP v útorok varoval, že vojna na Ukrajine vytvorila katastrofu počas katastrofy a bude mať globálne následky nad rámec všetkého, čo sme videli od druhej svetovej vojny. Mnohí ukrajinskí farmári, ktorí produkujú značné množstvo svetovej pšenice, totiž teraz bojujú proti Rusom. Takže ukrajinské obilie je mimo hry a ovplyvní to všetky národy. Dokonca aj národy, ktoré si sami pestujú obilie. Áno, absolútne, dokonca aj tie. Možno ho budú musieť exportovať národom, ktoré sú úplne závislé na ukrajinskom obilí. Martin, ak navyše kvôli dostupnosti a vysokej cene znemožníš pohnojiť pôdu, nezhorší to potravinovú krízu. Rozhodne, pretože potom majú problém aj tí, čo sami pestujú. Je to dokonalý konflikt. Nemusíme to čítať celé. Vojna na Ukrajine mení obilnicu sveta na rady na chlieb. Martin, obilnicou sveta z historického hľadiska nebola nutne Ukrajina. Boli to skôr USA a niektoré východné krajiny ako Čína a podobne. eastern countries such as china etc Ale majú pravdu v tom, že to ovplyvňuje milióny jej obyvateľov a zároveň má zničujúci dopad na krajiny ako Egypt, ktorý má normálne 85% zásob obilnín od Ukrajiny, a Libanon, ktorý od Ukrajiny v roku 2020 získal 81%, skonštatoval Bísly. Ukrajina a Rusko produkujú 30% svetových zásob pšenice, 20% zásob kukurice a 75 až 80% slnečných oleja. VFP kupuje 50% svojich zásob obilia od Ukrajiny, uviedol. Toto je vážne. Kde sú všetky ostatné krajiny, ktoré tieto veci produkujú? Martin, nechcem spochybňovať tieto štatistiky, ktoré nám tu ukazujú, ale na tomto svete žijem už pekných pár rokov a toto nie je história, akú som sa učil. Ak si vezmeš napríklad situáciu v Južnej Afrike, obilnicou Afriky bol štát Zimbabwe. Produkoval obrovské množstvá kukurice. Južná Afrika bola obrovským vývozcom mnohých komodít. Ak sa pozrieme na tieto ekonomiky a konkrétne na Zimbabwe, tento štát prestal byť obilnicou. Keď sa pozerám nazad a snažím sa zosúľadiť to s týmto obrazom, rozmýšľam, nebolo potrebné zbaviť sa niektorých týchto obilníc. Nie je zaujímavé, že útočili obzvlášť na farmárov, napríklad v Zimbabve. Áno, aby všetkých urobili závislými na niečom inom. Zdá sa, ako by boli farmári terčom mnohých sociálnych opatrení, ktoré sa dnes vo svete dejú. Vypočujme si, čo k tomu povedal prezident Biden. Ohľadne nedostatku potravín. Áno, hovorili sme o nedostatku potravín. A bude to reálne. Cenu týchto sankcií nebude niesť len Rusko. Bude ju niesť veľmi veľa krajín, vrátane európskych krajín a našej krajiny. A pretože Rusko aj Ukrajina boli obilnicami Európy, čo sa týka napríklad pšenice, to je len jeden príklad. Ako veľmi podľa vás môžu narásť ceny nafty na čerpacích staniciach? Viete, je to veľmi neisté. V reálnych podmienkach nie sú také vysoké, ako boli na začiatku tohto storočia. A viete, je celkom možné, že by sa mohli zvyšovať. Rodina Majka Gundersona na tejto pôde pestuje pšenicu, sóju a kukuricu už od roku 1950. Majk by očakával narušenie farmárčenia kvôli počasiu, ale nie kvôli vojne. Všetko, čo sa deje na Ukrajine, trh je veľmi nestály. USA dovážajú hnojivo pre plodiny v hodnote 10,3 miliardy dolárov. 1,3 miliardy z toho pochádza z Ruska, ktoré je teraz mimo trhu. Minesocká asociácia pestovateľov pšenice tvrdí, že farmári používajú hnojivo aspoň dvakrát do roka. Je veľa hnojív, ktoré sú 4 až 5 krát drahšie ako pred rokom. Hnojivo drasticky predstihlo mieru inflácie. Ruský zákaz vývozu hnojív má trvať do konca roka a zatiaľ čo dodávky sú obmedzené už tento rok, mnohí sa obávajú budúcnosti. Ceny paliva zdvíhajú náklady na prenájom člnov, takže kapitáni ako Cody Kinney majú dve možnosti, zrušiť prenájom, ktorý nie je ziskový, alebo zvýšiť ceny lístkov. Zvýšené ceny nezasahujú len turistický priemysel. Od našich rybárskych člnov až po naše nákladné autá, ktoré rozvážajú produkt. Pri všetkom, čo zaistuje chod nášho podnikania, vidíme najmenej 35% nárast. Nélo Kasarino riadi spoločnosť predávajúcu krevety v Galvestone. Hovorí, že prenesenie týchto cien na spotrebiteľa nie je spolahlivá možnosť. Pretože spotrebiteľ to v určitom bode prestane kupovať. Spôsobuje to domino efekt, závody musia prepúšťať zamestnancov, nákladné autá prestanú jazdiť. Pretláčajú agendu o nedostatku jedla. Pred pár mesiacmi sme aj v našej krajine počuli podobné príbehy a varovania. A minulý rok sme tiež mali občianské nepokoje. A aj to ovplyvnilo zásobovanie a ďalšie veci v našej krajine. Zdá sa, ako by tu bola vojna proti dodávaniu a zásobovaniu. Tu je článok zo stránky The Hill, Biden varuje pred skutočným rizikom nedostatku potravín v súvislosti s ruskou inváziou na Ukrajinu. Čo povedal? Hovorili sme o nedostatku potravín. A bude to reálne. Cenu týchto sankcií nebude niesť len Rusko, bude ju niesť veľmi veľa krajín. Vrátane európskych krajín a našej krajiny. To sme práve počúvali, že povedal Biden počas tlačovej konferencie v Bruseli, kde je na stretnutí s lídrami NATO. Vysokí predstavitelia administratívy varovali, že ruská invázia ohrozuje potravinovú bezpečnosť najmä na Blízkom východe a v Afrike. Martin, minule som sa snažil zohnať hnojivo v našej vlastnej krajine, len aby som videl, aká je táto situácia a bolo to prakticky nemožné. Farmári ho masovo vykupovali a teraz žiadne nebolo. A obzvlášť niektoré zložky hnojiva, ako hovoria, pochádzajú z Ruska a tak hnojivo nebude dostupné. Toto je recept na nedostatok potravín. Nehovorí Biblia, že dôjde k nedostatku potravín. Hovorí, že pri konci bude hlad, mor a všetky tieto veci. Ale tým veľkým znamením je, že dajú svoju moc šelme však. Čítali sme to. A keď to urobia, ďalším krokom bude vojna proti Božiemu ľudu, proti Ježišovi a jeho pravde. To nám hovorí, že... Teraz je tu chaos a všetci sú v tejto hystérii, ale potom sa zjednotia, pretože budú mať spoločného nepriateľa, keď pôjdu proti Božiemu ľudu. Budú sa snažiť nájsť spoločného nepriateľa a musí to byť na základe nejakého náboženského aspektu, ktorý jasne spojili so svojou agendou. Martin, Biblia nám hovorí aj to, že jedným z mechanizmov na spôsobenie tejto vojny bude, že tým, čo neposlúchajú nariadenia šelmy, bude znemožnené kupovať a predávať. Aby to bolo dosiahnutelné, treba prebudovať finančný systém vo svete. Nový svetový poriadok si teda vyžaduje aj nový finančný systém. Ale to sú konšpiračné teórie. To hovorili a rozmýšľam, či si tí, čo tvrdili, že sú to konšpiračné teórie, nacvičovali pštrosiu filozofiu, strčiť hlavu do piesku. Vypočujme si niečo z toho, čo sa o tom hovorí vo svete. Prezident Biden tu adresuje tzv. okrúhly stôl Business Roundtable. Dobre, vypočujme si to. Naznačujú aj to, že Ukrajina má na Ukrajine biologické a chemické zbranie. To je jasné znamenie, že zvažuje použitie oboch. Už v minulosti použil chemické zbranie a mali by sme si dávať pozor na to, čo príde vie, že to bude mať vážne následky, lebo na tomu bude jednotne čeliť, ale ide o to, že je to reálne. A len v rýchlosti vám chcem povedať, že jedným z nástrojov, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou použije, sú podľa nášho názoru kybernetické útoky. Majú veľmi sofistikované kybernetické schopnosti. Moja administratíva dnes na základe spravodajských informácií vydala nové varovania, že Rusko proti nám môže plánovať kybernetický útok. Ako som povedal, veľkosť ruskej kybernetickej kapacity je pomerne závažná a blíži sa. Federálna vláda sa na to pripravuje, ale podľa zákonov USA, ako všetci viete, súkromný sektor. Vy všetci. Do značnej miery rozhoduje o ochrane, akú použijeme alebo nepoužijeme, aby sme ochránili vaše zdroje. Dovoľte mi, aby som bol v niečom úplne jasný. Pri tomto potenciálnom ohrození kybernetickej bezpečnosti v stávke nie sú len vaše záujmy, ale aj národné záujmy. Dovolil by som si povedať, že je vašou vlasteneckou povinnosťou investovať toľko, koľko môžete, aby ste si zabezpečili Pomôžeme vám, ako budeme môcť vybudovanie technologickej kapacity na riešenie kybernetických útokov, poprvé, aby ste ochránili svoje vlastné spoločnosti a po druhé, ako poskytovatelia kritických služieb, na ktoré sa Američania spoliehajú. Od elektriny až po čistú vodu a napokon môžete zohrávať úlohu pri zabezpečení ochrany súkromia každého Američana. Banky môžu napríklad každému zákazníkovi automaticky zapnúť kybernetickú bezpečnosť, takže finančné dáta Američanov budú v bezpečí. Sme pripravení pomôcť vám akýmikoľvek nástrojmi a odbornými znalosťami, ktoré máme, ak ste na to pripravení. Je však na vás, aké kroky podniknete a za ich vykonanie zodpovedáte vy, nie my. Viete, myslím si, že svetová ekonomika je v inflexnom bode a nie len svetová ekonomika, celý svet. Stane sa to raz za tri alebo štyri generácie. Ako mi nedávno povedal istý člen najvyššieho vojenského personálu, medzi rokmi 1900 a 1946 zomrelo 60 miliónov ľudí. Odvtedy sme vytvorili liberálny svetový poriadok, čo sa už dlho predtým nestalo. Stále zomiera veľa ľudí, ale ani sa to nepribližuje tomu chaosu. A teraz je čas, kedy sa veci menia. Vo svete bude nový svetový poriadok a my ho musíme viesť. A pritom musíme zjednotiť zvyšok slobodného sveta. Povedal práve, že tu bude nový svetový poriadok a že oni ho musia viesť. Povedal dokonca, že tu bol svetový poriadok už od konca druhej svetovej vojny. Áno. Je to teda zavádzané postupne. Každá kríza bola využitá k zavedeniu niečoho nového a ani túto dobrú krízu rozhodne nenechajú újsť bez toho, že by ju naplno využili. Povedal aj to, že ku kybernetickým útokom dôjde. Nepovedal to aj Klaus Schwab. Povedal presne to isté a nenacvičovali si, ako takéto veci riešiť. Áno, práve tak ako nacvičovali pre prípad pandémie, ku ktorej potom aj došlo. Je zaujímavé, že povedal, vy sa budete musieť pripraviť. Pomôžeme vám, ale zodpovednosť bude na vás. Áno, to nie je ich práca. Takže keď spôsobia zlyhanie systému, majú obetného baránka? Áno. Áno. Každý je obetný baránok, okrem nich, že? Dnes som sa s niekým rozprával a počul som, že minister oznámil, že existuje nový variant a že sa tu čoskoro objaví. Odmietol povedať presný dátum, kedy alebo ktorým vlakom príde a presný čas, ale tu máme presne to isté. Je tu niečo, čo sa blíži, nepovedia nám presný čas alebo dátum, ale príde to. Už sme dokonca videli niekoľko takýchto kybernetických útokov. Jeden sme mali napríklad aj v Južnej Afrike. Jeden z našich najväčších prevádzkovateľov úverového registra zažil kybernetický útok a ľuďom potom posielali e-maily, že títo ľudia by mohli využiť niektoré tvoje dáta pri krádeži identity. Takže si kompromitovaný. Keď sa to stane, predstav si to všetko naraz. Potravinová kríza, kríza vo výrobe potravín a zásobovacia kríza. A videli sme, že kybernetické útoky boli využité k vytváraniu zásobovacej krízy. V USA došlo k takýmto útokom na prepravcov ropy, mohli by zaútočiť na elektrické siete a teraz varoval, že by mohli napadnúť bankový systém. To znamená, že by si nemal prístup k peniazom. To by spôsobilo pekne veľký chaos. Vytvárame tu recept na chaos a z tohto chaosu musí povstať nový svetový poriadok. Už nikdy nesmieme dopustiť, aby krajiny, ktoré sú takto vzájomne prepojené, medzi sebou bojovali. Sú jednej mysle a dajú svoju moc šelme. Môj osobný názor je, že túto hru hrajú podľa veľmi dobre vymysleného scenára. Je to umenie vojny. Tu je článok od Forbes. Rusko a Čína vedú nový svetový poriadok, hovorí ruský minister zahraničných vecí. Stredajšie stretnutie ministrov zahraničných vecí Ruska a Číny zosilnilo pokračujúce náznaky približovania sa Číny k Rusku počas jej invázie na Ukrajinu. Kľúčové fakty Čínsky minister zahraničných vecí Wang Yi a ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov sa v stredu stretli v čínskom meste Tuxi počas druhej Lavrovovej zahraničnej cesty od ruskej invázie na Ukrajinu 24. februára. Čína a Rusko smerujú k vytvoreniu nového spravodlivého, demokratického svetového poriadku. Neznie to ako záležitosť sociálnej spravodlivosti s Františkou Hopera, uviedol Lavrov vo videu, ktoré v stredu zverejnilo Ruské ministerstvo zahraničných vecí a ktoré preložila agentúra AFP. Fotografia, ktorú tweetovalo ruské ministerstvo zahraničných vecí, ukazuje, ako sa Lavrov a Wang pozdravili lakťami a obsahuje mriežku Čajna, nasledovaný emotikonom podania ruky, čo ešte viac zdôraznilo spoluprácu krajín. Wang zdieľal Lavrovove známky povzbudenia a povedal, že zo stretnutia odišiel odhodlanejší posilniť vzťahy medzi Čínou a Ruskom, uviedla agentúra Reuters. Máme tu tento recept na svetový konflikt. O dôvod viac zjednotiť ich. Musí vzniknúť toto bratstvo. Áno, pretože v takejto vojne nevyhrá nikto, obzvlášť ak sa stane nukleárnou. A Al Jazeera kladie otázku. Zvestuje vojna na Ukrajine nový svetový poriadok, s eskaláciou bojov na Ukrajine vojna formuje spôsob, akým globálne mocnosti čelia budúcim hrozbám a konfliktom. Nová vojna v Európe bola označená za zlomový bod v dejinách ľudstva. Je to už viac ako mesiac, čo Rusko napadlo Ukrajinu a spôsobuje smrť a zničenie naprieč krajinou. Invázia a politické spory okolo nej narúšajú globálny poriadok, ktorý existuje od konca studenej vojny. Nie je to to, čo povedal Biden, že dôjde k posunu, ktorý sa stane raz za niekoľko generácií? Áno. A vždy, keď niekto povedal, že od druhej svetovej vojny existuje svetový poriadok, bol to konšpirátor. Áno. Tento konflikt určuje aj to, ako budú demokracie čeliť budúcim hrozbám a konfliktom. Aké však budú základy nového poriadku a prevládnu západné hodnoty? Martin tých 10 kráľov dá svoju moc šelme, takže západná morálka prevládne, pokiaľ to bude pápežská morálka. Takže namiesto toľkého rečnenia, lebo ľudia povedia, že vymýšľame konšpiračné teórie, nechajme autority, nech hovoria za seba. Tu je ďalšie video, je z YouTube kanálu Svetového vládneho samitu a s týmto podujatím je samozrejme veľmi úzko spojené Svetové ekonomické fórum. Pozrime sa. Srdečne vás vítam dnes ráno, v prvý oficiálny deň Svetového vládneho samitu tu na Expo 2020 v Dubaji. Názov tohto zasadania je... Sme pripravení na nový svetový poriadok a práve keď sa svet vynára z pandémie, čelíme ruskej invázii na Ukrajinu, čo sa určite javí ako transformatívny geopolitický moment. Je multilaterálny systém pod vedením USA vytvorený po druhej svetovej vojne k spravovaniu medzinárodných vzťahov, aby svet už nikdy nevidel a nezažil rovnaký chaos svetovej vojny? Je vhodný na svoj účel? A ak nie, aká je alternatíva? Vaša excelencia, ste pripravení na nový svetový poriadok? Vo svete je ešte stále zmýšľanie 19. storočia. Myslím si, že toto je jeden z problémov, ktoré máme v medzinárodnom systéme. Ešte stále je to o nacionalizme, o štátnej suverenite, o použití alebo nepoužití sily, a myslím si, že toto je jeden z hlavných problémov. Myslím si, že to, kde sme teraz, a tým sa vraciam k tvojej otázke o novom svetovom poriadku, môže sa to vydať dvoma smermi, pričom vojna na Ukrajine je teraz rozhodujúcim prvkom. Buď sa vráti džungľa, ako hovorí historik Bob Kagan, a môžeme prejsť do temnejšej éry. Alebo by sme vďaka pokroku vedy a technológie mohli vstúpiť do éry, ktorá by mohla byť jednou z najviac prosperujúcich, sľubných, progresívnych, osvietených a moderných dôb, pred akými sme kedy stáli a myslím si, že sme v momente, kedy sa o tom rozhoduje a že ukrajinská otázka v tom zohráva kľúčovú úlohu a to, ako to svet zvládne a ako sa z toho dostane, bude mať ďalekosiahle dôsledky, presahujúce rámec Ukrajiny. Nie je to o USA versus Čína, ale o tom, že základom svetového poriadku je vždy finančný systém. Bola som veľmi privilegovaná, môj otec bol poradcom Nixona, keď v roku 1971 zrušili zlatý štandard a tak som dôverne oboznámená s tým, aká veľmi dôležitá je finančná štruktúra pre absolútne všetko ostatné. Myslím si, že to, čo dnes vo svete vidíme, je, že sme na pokraji dramatickej zmeny, kedy sa chystáme. Poviem to otvorene, kedy opustíme tradičný systém peňazí a účtovníctva a zavedieme nový. A toto nové účtovníctvo nazývame blockchain. Znamená to digitálne, znamená to mať takmer dokonalý záznam o každej jednej transakcii, ktorá sa udeje v ekonomike, čo nám poskytne oveľa väčšiu prehľadnosť o tom, čo sa deje. Prináša to aj obrovské nebezpečenstvo, pokiaľ ide o rovnováhu síl medzi štátmi a občanmi. Podľa môjho názoru budeme potrebovať digitálnu ústavu ľudských práv, ak budeme mať digitálne peniaze, ale aj tieto nové peniaze budú svojou podstatou suverénne. Väčšina ľudí si myslí, že digitálne peniaze sú kryptomeny a sú súkromné, ale ja vidím to, že veľmoci zavádzajú digitálnu menu. Číňania boli prví, zdá sa, že USA sa zrejme vydajú rovnakým smerom, Európania sa k tomu tiež zaviazali a otázka znie, bude tento nový systém digitálnych peňazí a digitálneho účtovníctva vyhovovať konkurenčným potrebám občanov všetkých týchto lokalít, aby mal každý človek šancu na lepší život? Pretože to je jediným meradlom toho, či svetový poriadok skutočne plní svoju úlohu. Keď sa pýtame, ako bude vyzerať nový svetový poriadok, odpoveď znie, tak veľa závisí od toho, ako zvládneme to, čo sa teraz deje, na čom sa ani nevieme zhodnúť. Ešte posledná vec, pretože je taká dôležitá pre tento región, je mimoriadný dopad na zásobovanie potravinami a myslím si, že toto podujatie nemôžeme opustiť bez toho, aby sme hovorili o potrebe pripraviť sa teraz aby sme zabránili katastrofe, pretože strata hnojív z Ruska a Bieloruska a enormný nárast cien ropy, ktorý priamo postihuje farmárov na celom svete, už spôsobili nárast ceny pšenice, ktorá je najdôležitejšou potravinou pre tento región a naposledy, keď k tomu došlo, to bolo hlavným faktorom, ktorý prispel k arabskej jari, takže teraz je čas premyslieť si, ako to vyriešime a to bude súčasťou odpovede na otázku, ako bude fungovať nový poriadok. Martin, boli tu spomenuté viaceré faktory. Prvý rečník hovoril o nacionalizme, o suverenite. O suverenite tá by musela zmiznúť, druhý rečník znel ako moderný Kissinger. V skutočnosti aj povedal, že je jeho mentorom. Jeho mentorom bol Kissinger, ktorý bol veľkým zástancom nového svetového poriadku. V podstate zdôraznil fakt, že zaviesť tento nový svetový poriadok je nevyhnutné. A tá pani potom hovorila o finančnom systéme, ktorý by ale nebol ako súčasné kryptomeny. Pretože by nebol inkognito, bol by absolútne transparentný. A boli by tu určité kontrolné mechanizmy, takže by vedeli úplne o všetkom, čo sa v ekonomike odohráva. Martin, môžem sa na niečo spýtať. Vedeli by aj absolútne o každom, kto sa zúčastňuje diania v ekonomike 100%. Museli by mať zavedený aj systém, ktorým by z toho ľudí mohli vylúčiť. Takže keď hovoria, že Čína to už zaviedla, mali možno na mysli to, že Čína má k svojej ekonomickej dostupnosti pripojené určité podmienky. Áno, systém sociálneho kreditu, ktorý je prepojený aj na monitorovanie a to všetko. Všetko je to prepojené. Martin, keď sa pozeráš na všetky tieto faktory, vidíš, ako sa tá biblická paradigma odohráva priamo pred tvojimi očami. Je to jasné. Myslím, že to zrkadlo sa trocha vyjasňuje. Pozrime sa na ďalší video, ktoré je veľmi fascinujúce. V tomto videu YouTube kanál Stansberry Research spomína dokument od federálneho rezervného systému, kde sa hovorí o zavedení takéhoto druhu svetovej meny. Áno, chcú vytvoriť digitálny dolár. Áno, je to presne to, o čom hovorila tá pani v predošlom videu a teraz si len dávame dohromady fakty, aby sme videli, že to nie je konšpirácia, toto sa skutočne deje. Keby sme toto video pustili pred tým predošlým, potom by bolo možné hovoriť o konšpiráciách, ale keď sme to už počuli priamo z prvej ruky, môžeme vidieť, ako to do seba zapadá. Inými slovami, najprv kôň, potom voz, pretože ak bude prvý voz a až potom kôň, pretože máš dôverné informácie o tom voze, ľudia to budú označovať za konšpiráciu. Myslím, že si urobil dobre, Martin, keď si to zoradil takto. Federálny rezervný systém, FED, sa musí pripraviť na platobné prostredie budúcnosti aj keď ho neustále zdokonalujeme, aby sme naplnili dnešné potreby, vo svetle rýchlej digitalizácie finančného systému Fed vážne uvažuje o tom, či je tu miesto pre potenciálnu centrálnu banku USA s digitálnou menou, takže sa zdá, že všetko speje k nadchádzajúcej digitálnej mene. Otázkou je, ako preto získajú záujem ľudí. To je celkom ľahké. Ak ľuďom vláda poradí, aby išli do obchodu s aplikáciami a stiahli si fatvalet a povedia im, že keď si to stiahnú, bude tam 10 dolárov. Všetci na to skočia a na Ukrajine sme už niečo také aj videli. Minulý mesiac odštartovali tzv. elektronickú peňaženku. Vláda ľuďom odporúčila, že si ju môžu stiahnuť a získať dotácie, ale iba ak sú zaočkovaní. Takže vidíte toto spojenie elektronických peňazí, digitálnych peňazí, ale iba ak sa budete dobre správať. Toto mi pripomína čínsky systém, kde sa kredit používa spôsobom, ktorý vám odoberie časť slobody, ak sa nesprávate dobre. A to sa teraz môže stať aj na západe. Musí byť moderná menová teória digitalizovaná? No pomáha to, pretože budete mať peniaze, ktoré sú vysoko programovateľné. Takže môžete ľuďom povedať, že tieto peniaze musia minúť do konca roka, pretože inak budú. Už ich nebudete mať v peňaženke. Budú môcť ľuďom povedať, kde by ich mali minúť. Takže ich nemôžu minúť napríklad na dovolenku, ale na energiu a jedlo áno. A myslím si, že toto je niečo, čo úrady milujú, pretože získajú väčšiu kontrolu nad ľuďmi a môžu sledovať každú jednu platbu. Všade zanecháte stopy. Spolu s prechodom na digitálnu menu je tu snaha dosiahnuť nulové čisté emisie do roku 2050. Môžete nám o tom niečo povedať? Áno, pardon. Bude to všetko prepojené, pretože keď budeme mať tento plne digitálny platobný systém a všetci budeme mať túto elektronickú peňaženku, budú presne vedieť, čo kupujete, kam idete a vypočítajú vašu uhlíkovú stopu a keď si kúpite priveľa leteniek, budete určitým spôsobom potrestaní, takže to bude všetko prepojené. Povedia vám, že to všetko je potrebné na boj proti klimatickým zmenám, ale všetko je to o kontrole a o zachovaní súčasného svetového rezervného systému zameraného na dolár a samozrejme je tu veľa v stávke. Generálny tajomník Organizácie spojených národov António Guterres hovorí, že 5 hlavných vecí, o ktoré by sme sa mali teraz na celom svete usilovať, sú prvá, boj proti covidu, druhá, transformovať globálny finančný systém. Čo to zahrňa? Musíme zmeniť medzinárodný menový systém. Musíme ho posunúť do ďalšej fázy. Hovorím tomu menový reset chce zorganizovať novú bretonvúdskú konferenciu s poprednými 20 krajinami z celého sveta a to mi pripomína MMF, ktorý v októbri 2020 zverejnil časť svojej novej web stránky, ktorá volá po novom bretonvúdskom momente, ale nehovorí nám, o čom to všetko bolo. A tiež mi to pripomenulo prejav Jenny Dielenovej, alebo to možno bol rozhovor, v ktorom ministerka financií povedala, že by sme mali byť pripravení od základov vybudovať novú globálnu ekonomiku v novom reštrukturalizovanom svete. A potom je tu prejav Marka Carneyho v Jackson Hole v júli alebo auguste 2019, v ktorom vyzval na globálny menový systém, ktorý by nahradil dolár. Píše sa vo Financial Times. Tento prejav je ešte stále na web stránke Anglickej banky, ktorej bol riaditeľom už je na dôchodku. Mark Carney takisto povedal, že v tomto neudržateľnom menovom systéme dôjde k zmene. Sledujem mnohé z jeho prejavov, pretože je v čele tohto hnutia. V roku 2020 mal ďalší prejav, v ktorom povedal, že svet potrebuje nový udržateľný finančný systém, aby zastavil klimatické zmeny. Martin, nie je mnoho, čo by sme k tomu dodali, že... Mohli by sme dodať. Hovorili sme vám to. Pretože o tom hovoríme už veľmi dlho. Zhrňme si to. Máme systém, ktorý bude digitalizovaný. Tento systém je absolútne monitorovaný. Je tu pravdepodobnosť, alebo skôr absolútna istota, ak to tak môžem povedať, keď sa odvoláme na Bibliu, sociálneho kreditného systému, v ktorom budeš nútený podrobiť sa určitým podmienkam. Jednou z nich budú klimatické zmeny, ktoré, ako sme už predošle povedali, sú prepojené aj s náboženským scenárom. Je to ako lepidlo a je to spojené so znamením šelmy. Všetko je s tým spojené. A tak máme kompletný scenár, aby sme videli zrealizovanie biblického proroctva pre dobu konca. Konflikt medzi kristovými pravidlami a kráľmi sveta, pretože budú bojovať proti Baránkovi a jeho ľudu. Je to konflikt dvoch spôsobov zmýšľania. Jedna vec je pre mňa veľmi zaujímavá. Keby si mal konfrontovať svet a povedať ľuďom, zavedieme novú menu. My budeme rozhodovať čo, kedy a ako si môžete kúpiť a aj to, či vôbec môžete kupovať. Spôsobilo by to vo svete nepokoje? Rozhodne. Spôsobilo by to vo svete občiansky nesúhlas? Bol by tu chaos, že? Zaviesť to týmto spôsobom by bolo úplne kontraproduktívne. Čo keby sme to urobili opačným spôsobom, Martin? Čo keby si spôsobil úplný kolaps ekonomiky? Použil by si hypoteticky trebárs pandémiu, aby si spôsobil kolaps určitých ekonomických štruktúr. Potom by si spôsobil vojnu, aby si narušil infraštruktúru a zásobovanie. A potom, samozrejme, hypoteticky, sa postaráš o kybernetické útoky, ktoré zničia spoločnosti, Možno zničia bankové systémy, možno zničia živobytie ľudí a spôsobil by si hlad a totálny finančný kolaps. Potom, aby sme sa dostali cez túto kalamitu, prídeš ako hrdina a zavedieš základný príjem pre celé ľudstvo. Income. For all of humanity. Ako povedal ten človek, stiahneš si elektronickú peňaženku. K tomu by samozrejme bolo treba obnoviť určité kybernetické aktivity. Potom zavedieš elektronickú peňaženku, v ktorej sú peniaze, ku ktorým máš prístup, ak sa podriadiš určitým podmienkam, že... Mohli by to byť podmienky týkajúce sa zdravotného statusu alebo klimatických zmien, čo by mohlo byť spojené s náboženstvom, s uctievaním. Potom budeš mať prístup k tejto elektronickej peňaženke. A potom ti povedia, aby si ochránil svoju elektronickú peňaženku. Musíme byť schopní rozhodovať o tom, akí ľudia tu nakupujú, aby ti to nikto nemohol ukradnúť, pretože my ako filantropiti túto elektronickú peňaženku dávame. Takže zavedieme digitálny systém, ktorý to všetko monitoruje, aby si sa cítil v bezpečí. Takto spôsobíš chaos a potom prídeš s riešením. Keby si to urobil naopak, vyzeral by si ako nepriateľ, mal by si chaos a žiadne riešenie. Áno, takto si priateľ. Takto si priateľ. A tak máš úplný scenár pre naplnenie prorodstva. Martin. Rád by som dodal, že si myslím, že nie je nič, čo s tým môžeme urobiť. Nie. Stane sa to, príde to. Bolo to predpovedané. Takže všetkým skeptikom a všetkým tým, ktorí už roky kričia konšpiračné teórie a tým, ktorí si myslia, že toto nemá nič spoločné s náboženským systémom, ktorý Biblia nazýva Matkou smilníc, navrhujem, aby sme počkali na druhú časť tohto rozhovoru. Zakončíme modlitbou. Nebeský oče stôl je prestretý. Hráči sedia za stolom a ak rozumieme Zjaveniu a Danielovi, musíme predpokladať, že všetci hráči, hoci sa možno javí, že sú na opačných stranách stola, v skutočnosti sedia za jedným stolom a pripravujú sa na tento posledný útok proti Baránkovi a jeho ľudu. Pomôž nám pevne stáť, to je moja prosba v Ježišovom mene. Amen. Preklad: Rachel Born. Dubbing, striha, úprava. kresťanské filmy.webnode.s